feminizmus je o rovnosti, takže ja myslím, že z tejto pozície pristupujem ku všetkému. A v momente, keď sa ako napojím na nejaký príbeh a nejak cítim v sebe kľúč, že viem ho rozprávať ja ako autorka, tak vlastne mi to je úplne jedno, čo to je taký gender, proste, aj keby to bola krava alebo pes, tak proste niekomu sa stane to najhoršie, čo si ani nevie predstaviť a ešte na vrch tej vlastnej viny, ktorú ako musí prežívať, tam je tá spoločnosť, ktorá vlastne mu hovorí, ty si to urobil naschvál. A to je pre mňa absolútne nepredstaviteľné a myslím si, že film má nejakú moc otvárať tieto témy, ktoré vlastne sú pre všetkých vlastne hneď hotové a uzavreté a má moc vlastne meniť nejakú tú ľudskú empatiu, ktorú máme takú veľmi takovou vyprahnutou, mám pocit. A film Špína, když si vzpomínala na to, jak vznikal, tak si říkala, že vlastně nejdřív jste na Slovensku nedostali podporu od fondu, protože vlastně ti starší pánové, co tam seděli, vlastně vůbec nechápali, proč bys měla točit film, který se týká toho, jak se mladá žena vyrovnává s následky znásilnění. A že prý ti řekli, že bys měla natočit hezký film o hezkém prvním sexu. Áno. A o hambení. Hej, to bola dokonca aj oficiálna ako odpoveď fondu vtedy. To sa dá ešte stále vyhľadať v systéme. To, že som spravila jeden film, vlastne neznamená, že teraz už budem dostávať tie peniaze na tie filmy a už vlastne môžeme ako ísť ďalej. Vlastne každým filmom musím dokázať aj tým bývalým, teda, že aj ten posledný sa mi podaril a potom tým ďalším musím ako dokázať, že aj tento bude dobrý a proste aj s otcom sme nedostali na vývoj a nedostali sme, ja neviem, v Dánsku sme žiadali o koprodukciu v Dánsku pôvodne a tam mi povedali, že nie som dostatočne skúsená režisérka na takýto film, čo pre mňa bolo také zaujímavé, lebo som mala za sebou 2 celovečeráky, že teda už čo akože mám mať za sebou viac. Mom shaming, body shaming, slut shaming, fat shaming, age shaming. Jestli něco fakt umíme, tak to jsou rychlé soudy. Původně možná měli nějaký smysl, jakože komunita ukáže, co už je fakt za hranou. Ale dneska si tím hlavně leštíme svoje svědomí. Tohle by se mně stát nemohlo. Já bych si nikdy nevzala legíny na třídní schůzky. Nikdy bych nedala dítěti hranolky. Nikdy bych nenechala dítě samotné v autě. Nikdy bych... Doplňte větu podle toho, co jste si sami někdy pomysleli. Tyhle naše rychlé soudy nejsou až tolik o druhých, mnohem víc říkají o nás. Potřebujeme totiž věřit, že my jsme v pohodě. Že my máme věci pod kontrolou, že nejsme ti, komu by se mohlo stát něco fakt hrozného. Je to taková pohádka pro dospělé, kterou se sami občas oblbujeme. Naštěstí tu ale máme filmy. A lidi, co nám skrze ně připomínají, že v pohádkách se sice říká, že láska je silnější než zlé kouzlo, ale v podstatě to znamená, že pochopení není slabost a že empatie je silnější než shaming. I o tom si dneska budeme povídat v podcastu Hlas heroin. Já jsem Ilona Kleníková a chci vás o něco poprosit. Pokud podcast Hlas heroin ještě nesledujete, tak to prosím udělejte, dejte odběr a sledujte nás pravidelně. A zvažte také prosím předplatné časopisu a webu. Odkaz vám dám do popisku téhle epizody. Děkuju. Po celovečerních snímcích Špína a Světlonoc, které vyprávěly silné ženské příběhy a sbíraly ceny na festivalech, natočila režisérka a scenaristka Tereza Novotová film, ve kterém sledujeme mužskou perspektivu. Film Otec vypráví o jedné tragické chybě, která zasáhne do života celé rodiny a byl vybrán do programu prestižního festivalu v Benátkách. Vítám tě v podcastu Hlas heroin, Terezo. Ahoj. Ahoj. Když měl před 3 lety premiéru film Světlonoc, tak si v rozhovoru pro Heroin řekla, v rámci rodové rovnosti ve společnosti je to absolutně feministický film, jako všechny moje filmy. Je Otec taky feministický film? Samozrejme, lebo to je to, jak si ľudia zamieňajú ten feminizmus, že feminizmus znamená, že to musí
byť o žene alebo ženské, ale feminizmus je o rovnosti. Takže ja myslím, že z tejto pozície pristupujem ku všetkému. A jak teda se ten feminismus propsal do filmu Otec? Možná, když nám přiblížíš, o čem ten film vlastně je, tak to líp pochopíme. No, ja by som povedala, že ja nad tým ako nerozmýšľam z nejakého ideologického hľadiska, keď robím filmy vôbec vlastne. Ja myslím, že to je skôr nejaké ako vnútorné nastavenie mňa ako autora, alebo autorky, že vlastne ja si nekladiem nejaký akože mantinel, že teraz som žena, tak musím robiť o ženách, alebo a teraz by som nedokázala akože robiť o mužoch. Proste príde mi, že sme všetci ľudia a v momente, ja keď sa ako napojím na nejaký príbeh a nejak cítim v sebe kľúč, že viem ho rozprávať ja ako autorka, tak vlastne mi to je úplne jedno, čo to je taký gender proste, aj keby to bola krava alebo pes, tak proste, že sa to netýka nielen gendru, ale vlastne aj druhu, že pokiaľ to v sebe cítim, že to viem rozprávať, tak to rozprávam a nedávam si vlastne žiadne hranice. A ten film je vlastne je to príbeh otca, ktorý zabudol svoje dieťa v aute počas horúceho leta. To dieťa tam zomrelo, ale to je taký akože vlastne, keď to takto poviem, tak to znie jak nejaká bulvárny proste titulok v Blesku, ale pre mňa ten príbeh je vlastne, sa ukrýva niekde vlastne hlbšie a čo mňa na tom zaujímalo je vlastne ten príbeh vlastne psychológie človeka, ani nie muža alebo ženy, ale človeka, pretože vieme, že tieto prípady sa dejú jak mužom, tak ženám všetkých vekov, všetkých pohlaví a všetkých profesí. Takže mňa tam skôr zaujímalo vlastne to, čo sa deje pod tým, čo sa nám vlastne deje v tom mozgu, v tej hlave, ako funguje vôbec pamäť a potom v druhom rade ma zaujímalo, ako vlastne môžeme žiť s takouto obrovskou vinou, ako sa môžeme s tým vyrovnávať, ako môžeme mať vzťahy, jak na to vlastne reaguje spoločnosť, jak sa človek ocitne v absolútnej izolácii. To boli vlastne otázky, ktoré vo mne ten príbeh vyvolával a vlastne stále vyvoláva. A v momente, keď niečo vo mne vyvoláva veľa otázok, tak ma to vlastne hrozně jako priťahuje, dráží, jak taký magnet a musím vlastně za tým ísť. To jsem tady měla právě připravenou otázku, že ty říkáš, že tě fascinují ty příběhy, které vyvolávají otázky, tak jaký to jsou? Takže ty jsi nám je teďkon vyjmenovala. A dává podle tebe ten film na to odpovědi na tyhle ty otázky, nebo to si musíme nějak poskládat jako sami a že uvidíme? Ja myslím, že mne sa to strašne ťažko vlastne hodnotí, pretože som to sama vytvorila, ale vlastne ja myslím, že na niečo dáva odpovede, na niečo si ten človek ich musí v sebe nájsť, ale ja vlastne tie filmy vlastne nefungujú v nejakej ako informačnej rovine, jak nejaké ako noviny alebo média, že oni fungujú vlastne na emocionálnej rovine. A v momente, keď sa mi podarí vlastne v tom divákovi vytvoriť nejaké napojenie na tú hlavnú postavu, emocionálne, mne to vlastne stačí, to je môj vlastne cieľ. Ja nepotrebujem mu povedať, toto si myslí a tak toto je, ale vlastne ja mu potrebujem odrozprávať ten príbeh znútra nejakého iného človeka. A keď sa podarí to napojenie, tak ja nemusím na všetko odpovedať a ani sa o to nesnažím. A dokonca si naopak snažím sa dávať si pozor, aby som sa nesnažila na všetko odpovedať, pretože potom tie filmy vyzerajú ako nejaké kázanie a vlastne neponúkajú tomu divákovi, aby si tie odpovede hľadal vlastne sám v sebe. A jak jsi se k tomu příběhu dostala? Ty jsi vyprávěla, že tě oslovil kamarád člověka, kterýmu se to přímo stalo, tahle ta tragická věc. A věděla jsi hned, že to téma chceš točit, nebo jsi to musela trošku jako fermentovat v hlavě chvíli? No, ja som práve si myslela, že to vôbec nebudem točiť. On mi to porozprával, potom mi dal knihu, ktorú napísal o tomto svojom kamarátovi. A tá kniha nie je len o tejto udalosti, ale o celom tom kamarátstve, hlavne o tom kamarátstve, ale vlastne a ja som tak si hovorila, že to vlastne neviem, jak by som niečo takéto tragické natočila a ani neviem, či by som sa na niečo také chcela pozerať. Takže ako chápem divákov teraz, keď si hovoria, či to vôbec chcú vidieť. Ale vlastne ja som
nevedela to pustiť z hlavy. Práve kvôli tým otázkam, pretože vlastne mňa úplne ako strašne som sa vracala k tomu takému bežnému dňu, aký máme všetci aj teraz v tejto sekunde a ktorý sa proste v sekunde môže absolútne zmeniť. A vlastne to nie je len o tom, že teraz sa nám stane niečo strašné a všetko sa zmení na niečo strašné, ale to je, vlastne sa tam dostávame k nejakému úplnému jadru nejakej našej existencie a toho, kým vlastne sme. A to mi príde tak ako strašne, že všetky príbehy, ktoré nám ponúkajú sa dostať bližšie vlastne k týmto ako hlbokým úvahám alebo nejakému hlbokému jadru nás samotných, tak sú vlastne strašne ako hodnotné a majú zmysel ich rozprávať. To je jedna vec. Druhá vec, prečo to má zmysel rozprávať, je aj tá odpoveď tej spoločnosti, ktorá prišla vlastne, keď sa to stalo na Slovensku. Ten náš film nie je len tento jeden case. Je ich samozrejme viac a veľa sme si vlastne o tom čítali. Ale tu sme mali taký akože intimnejší, hlbší vhľad do toho. A tá odpoveď spoločnosti, minimálne na Slovensku, ale často sa to deje aj inde, je väčšinou absolútne odsudzujúca. Proste ten človek je zrazu pre tú spoločnosť vrah. Za 5 minút to majú vyriešené, nikto sa nad tým nezamýšľa, čo sa tam vlastne mohlo stať. A to mi príde vlastne, že naozaj ako niekomu sa stane to najhoršie, čo si ani nevie predstaviť a ešte na vrch tej vlastnej viny, ktorú ako musí prežívať, tam je tá spoločnosť, ktorá vlastne mu hovorí, ty si to urobil naschvál. A to je pre mňa absolútne nepredstaviteľné a myslím si, že film má nejakú moc otvárať tieto témy, ktoré vlastne sú pre všetkých vlastne hneď hotové a uzavreté a má moc vlastne meniť nejakú tú ľudskú empatiu, ktorú máme takú veľmi takú vyprahnutú, mám pocit, teraz v posledných rokoch. To je fakt, že ty filmy jsou takový kouzlo, že člověk se vlastně fakt emocionálně napojí na tu postavu. A když je to dobře natočený, tak vlastně jdeš s tou postavou a můžeš pochopit spoustu věcí, co se dějou, který by si jako v běžném životě vlastně neprohlídla. Jako vůbec by si se na ně nenapojila. No, lebo to prostě se neděje na tej intelektuálnej rovine. A myslím si, že my sme aj tak už tak strašne zahltení všetkými ako informáciami a správami a musíme riešiť svoj život a svoju prácu, že vlastne ako tej emócii nedávame príliš veľa priestoru, ale vlastne keď sa pozrieme na to, čo si ako pamätáme z vlastného života, čo sú tie podstatné veci, ktoré vlastne nás ako formujú vnútorne ako ľudí, tak to sú vlastne všetko zážitky, udalosti, či už z reálneho života, alebo z filmov, alebo z kníh, ktoré sa nás nejak dotkli emocionálne. To tam zostáva a tak vlastne náš mozog funguje. Proč si myslíš, že je to, že ta společnost takhle rychle má po ruce ty odsudky, když se komu něco stane vlastně? Protože může se třeba říkat, že ten člověk to spáchal, ale ono v tom filmu vidíme, že se mu to stalo spíš, než že by to on udělal. Ja som nad týmto veľmi dlho rozmýšľala, lebo ono vlastne do istej miery je to prirodzené, keď niečomu nerozumieme, a je to strašné, že zomre tam dieťa, čo je asi to najstrašnejšie, tak vlastne hneď to chceme odsúdiť. Ale prečo vlastne ľudia majú, to není len to odsúdenie, lebo odsúdenie je jedna vec, že odsúdenie a nezaoberám sa tým ďalej, idem ďalej. Ale tieto príbehy v ľuďoch vytvárajú neuveriteľnú ako rage, alebo ako zlosť, ktorá a tí ľudia sa tým ako potrebujú vlastne ďalej a ďalej zaoberať. A keď som vlastne to skúmala, aj som si čítala, vlastne toto nie sú len moje vlastné myšlienky, vlastne nejaké ako analýzy psychologické a sociologické, tak vlastne tam som došla k tomu, že my máme strašne ako, že ono, takéto príbehy nám narušujú vlastne nejaké naše vlastné status quo, s ktorým ako my žijeme. A to status quo je, že ja keď budem dobrá, morálna, budem sa starať o svojich blízkych, budem robiť všetko najlepšie, ako viem, podľa najlepšieho svojho svedomia, tak vlastne nič takto hrozné sa mi ako nemôže stať. S tým vlastne všetci tak nejak podvedome alebo vedome žijeme. A keď počujeme takýto príbeh, kde vlastne, keď si máme pripustiť, že ten človek naozaj, že tam nemá na tom žiadnu ako vedomú vinu, tak
tak nám to absolútne rozbíja tento koncept. A vlastne zistíme, že sme ako strašne krehkí, že sme strašne omylní, nedokonalí, proste sme absolútne ako vyrobení tak, aby sme robili tie chyby. A to je podľa mňa tak strašne ťažké prijať a žiť vlastne s tou neistotou, že tá spoločnosť radšej žije s tou istotou, že ten človek je zlý a my sme dobrí vlastne. Jak to popisuješ, tak je to vlastně trochu děsivý, že vlastně v každém momentě se ti může stát něco, co ti jako zničí život, i když děláš všechno správně. No. Takže to chápu. A ty jsi vlastně nastudovala ten syndrom zapomenutého dítěte, to je vlastně jako reálná věc, která teda asi slovenská legislativa ji asi nezná, ale jakoby ve světě je to jako pojem. Tak co to vlastně je? To je opravdu syndrom, který znamená tohle nebo způsobuje tohle? V podstate áno, samozrejme ten názov vznikol práve až potom, keď sa tieto vlastne prípady začali diať. A ja tu nechcem hovoriť z nejakej pozície odborníka, lebo nie som, takže skôr budem hovoriť z pozície laika, ktorý si niečo prečítal a snažil sa tomu porozumieť, alebo sme aj konzultovali proste s psychiatrami, s psychológmi. A vlastne, keby som to úplne tak ako zjednodušila, ako tomu ja vlastne rozumiem, tak syndrom zabudnutého dieťaťa, ono to znie tak vznešene, ale v podstate ide o nejakú ako poruchu pamäte. Ide o to, že náš pamäťový systém není jednoduchý, ak si ho predstavujeme, že tuto niekde v mozgu sídli pamäť, hotovo bodka, tam sa to ako ukladá jak na nejaký hard disk a proste hotovo. Ona, tá pamäť má vlastne niekoľko nejakých svojich funkcií a procesov a keď to úplne zjednoduším, tak vlastne ide o to, že my máme nejakú automatickú pamäť, ktorá sa vyvinula evolučne ešte od dinosaurov, čo majú všetky ako zvieratka. A to je niečo ako keď dýcham, tak si nehovorím, že nádych, výdych. Keď kráčam, nehovorím si pravá, ľava. Takisto ako keď šoférujem, tak nepotrebujem mysleť na to, že prehadzujem rýchlosti. Už sa to vlastne ukladá do nejakej automatiky. A takto vlastne my fungujeme, že tie veci, ktoré sa ako opakujú, tak sa proste uložia do tej automatickej pamäte a tým pádom my máme nejaký priestor na to, aby sme mohli riešiť tie zložitejšie veci. A to je vlastne nejaká ako druhá zložka tej pamäte, ktorá vie si naplánovať, že a dneska urobím toto, čo nerobím normálne a potom si to ako pamätám, že som si to naplánovala a idem to spraviť. Ale čo sa stane pri syndróme zabudnutého dieťaťa je, keď vlastne nastane konflikt v týchto ako dvoch zložkách tej pamäte, že naplánujem si teraz ako ten otec, ktorý ide odviezť dieťa do škôlky, že ju tam teda odvezem, aj keď teda ju tam nevozím každý deň, takže to je tá zložitejšia pamäť, ktorá si to naplánuje. Ale po ceste mi dieťa zaspí, idem vlastne tou istou cestou, ako chodím do práce a vlastne tam prevezme kontrolu, tá automatická pamäť a vlastne prinese ma do práce bez toho, aby vlastne ja som sa o tom mohla vôbec nejak rozhodnúť. Hej? A tam potom ešte často sú aj také ako mechanizmy záchranné, ktoré proste zlíhajú. Napríklad tento konkrétny otec, ktorému sa to stalo na Slovensku, tak on jej dal novú sedačku, ktorá bola za ním, ale tú starú sedačku nechal na tom zadnom sedadle, takže keď odchádzal sa na tú zadnú sedačku pozrel a bola prázdna, takže vlastne tam si ešte ten mozog vlastne dvakrát povie, že sa to všetko stalo a dokonca sa môže vytvoriť aj falošná spomienka, čo je vlastne úplne šialené, že si môžeme pamätať niečo, čo sa nikdy nestalo, ale proste deje sa to. A teda keď to absolútne zjednoduším, tak syndrom zabudnutého dieťaťa, alebo toto, čo sa vlastne deje, vlastne je veľmi podobné tomu, ako keď si zabudneme peňaženku, ako keď si zabudneme čokoľvek, že vlastne ten proces toho mozgu je absolútne rovnaký. Jenom to nemá tak tragický následky s těma mobilama peněženkama. No, presne. Ale to se nám stává často asi každému. Je to příběh, která, ty jsi říkala, že vás inspirovali, nebo asi při psaní toho příběhu tě inspirovali i jiný ty případy, jako i ze světa. Nicméně je to jakoby příběh tohoto člověka. Když jsem si dohledávala nějaký starší zprávy, tak mi přišlo, že to vlastně je to ten úvod toho příběhu, to, jak se to stalo, je to, jak to bylo popsané v novinách v tom případu z té Nitry. I ten film se vlastně odehrává v té Nitře. Mě by zajímalo, jestli jako opravdu je to jeho příběh, nebo je to fabulace a jak moc to jako je přiznané a ve spolupráci s tím
s tím, komu se to stalo, nebo s tím, kdo ten příběh zaznamenal. A ptám se vlastně i proto, že u nás měl v červenci film premiéru Sbormistr, který je inspirován kauzou Bambiny di Praga a Bohumila Kulínského, ale není nebo nemá vycházet přímo ze skutečných osudů těch aktérů, těch lidí, kterých se to týkalo, ale prý je až příliš připomíná, takže vlastně některé ty oběti jsou jako retraumatizovány tím, že se vlastně vytahuje to, tak se tam vlastně na etický rozměr toho, když pracuješ s příběhem někoho skutečného. A není to tak dávno zpátky, není to příběh Masaryka nebo Štefánika, je to prostě příběh. Nie, to je výborná otázka. Myslím si, že toto bola presne vlastne otázka, ktorou sme sa zaoberali absolútne na začiatku toho celého procesu a ten ako veľký rozdiel, čo poviem hneď na začiatku medzi s tým prípadom Sbormistra a našim je, že my ako prvú vec, čo sme spravili, je, že sme zmenili všetky mená. A je pravda, že samozrejme ten príbeh prišiel ku mne cez najlepšieho kamaráta tohto človeka, ktorému sa to stalo a vlastne Dušan Budzák sa volá, ktorý potom sa stal aj môjim spoluscenaristom na tomto príbehu. Tak vlastne on je samozrejme v kontakte ako s rodinou a tak ďalej, ale není to ako, že teraz my s nimi spolupracujeme a zároveň to ani nie je tak, že ten príbeh absolútne kopíruje vlastne tento prípad, ktorý sa stal na Slovensku. Jak by som to povedala? Ono je to proste zložité, keď robíte film a snažíte sa vlastne zobrať nejakú ako modelovú situáciu, ale samozrejme sú tam veci, ktoré sa opakujú v každom tom prípade. Jak pri Sbormistrovi, tak aj vlastne pri tomto. A samozrejme je strašne dôležité vlastne mysleť na ľudí, ktorých sa to ako osobne a priamo dotýka a toto je niečo, čo vlastne robí Dušan. A tým pádom ja som vlastne, tak to máme ako rozhodené v rámci toho týmu tie role a aj preto sme sa vlastne rozhodli nerobiť copy-paste proste toho príbehu na Slovensku, ale vlastne robiť náš príbeh, lebo viete, ono tam ide aj o to, že do takých tých ako intimnejších momentov, ktoré vo filme automaticky musia byť, pretože idete vlastne do intimity nejakej postavy, tak tam sa vlastne nedostanete ani a vlastne bolo by ako si myslím neetické a nesprávne tvrdiť, že toto sa stalo presne ja neviem, keď niekto bol so svojou ženou niekde, hej, takže vlastne aj preto my sme sa rozhodli, že musíme zmeniť mená a zároveň aj nejaké ďalšie reálie, hej, že samozrejme on nemal na Slovensku v tom prípade nemal len jedno dieťa a tak ďalej, hej, takže tam my sme sa vlastne ako keby spravili dosť veľkú výhybku vedľa, aby vlastne sa tam nestala vlastne tento ako prekrývacia vec. A když si to člověk dohledá, ten příběh z té Nidry, tak to zní hodně jako to východisko tvýho filmu. Je to jako samozřejmě, to se tam stalo. Ano. A takže ty máš jako přes kolegu spolustenaristů ošetřené vlastně to, aby ta rodina nebyla jako zasažená tím filmem? Jako neočekáváš, že přijde nějaký backlash jako po premiéře, že týká se nás to víc, než jsme si mysleli. Dušan s nimi komunikuje a práve to je to, že to je podľa mňa ten ako kľúč proste komunikovať. Tam ide o to, že teraz ja viem, že tá spoločnosť ako pri Sbormistrovi rieši nejaký ako súhlas a nejaké podpisy, ale to si myslím, že je strašne dôležité povedať, že napríklad, lebo ja teraz robím ďalší projekt, kde používame mená proste reálnych ľudí, o ktorých ideme natáčať a tam naozaj to funguje tak, že proste máme všetky súhlasy, všetkých ľudí, ktorých menujeme, máme ich podpísaných a tak ďalej a tak ďalej. Tam naozaj akože to treba robiť takto. Ale v momente, keď vy ako keby meníte
dosť veľkú časť, včetne mien, včetne ďalších vecí, tak vlastne tam nejde o žiadny súhlas, tam nejde vlastne o žiadne zmluvy a tak ďalej. Je to proste založené na nejakom skutočnom príbehu, inšpirované knihou a tak ďalej a tak ďalej. A zároveň ja sa ako cítim morálne a eticky absolútne ako v tomto čisto a v poriadku práve kvôli tomu, že ten film vznikal s Dušanom, ktorý naozaj má veľmi ako blízky vzťah k nemu. Dobře. Ten film je nejenom, že má takový speciální, jako hodně silný téma, ale je zvláštní i po formální stránce. Každá z těch scén je natočená na jeden záběr. Ty si někde vyprávěla, že si to takhle napsala, aniž by si věděla, jak se to natočit. Mm-hmm. Tak jak jste to nakonec natočili? Jak velká formální výzva to pro tebe byla? Jak se vám to povedlo udělat? Asi velmi významnou roli v tom měla spolupráce s kameramanem polským, který už s tím má zkušenosti. Tak jak se to dělá, natáčet film na jeden záběr? No jasné, on je natočený celý na jeden záber, je natočený na veľmi málo, veľmi dlhých záberov, sú tam také ako 20-30 minútové scény No, ja som nevedela, jak sa to robí, ale vlastne tá forma bola pre mňa strašne dôležitá a nebola len o tom, že Ježiš, poďme teraz spraviť nejakú akože formálnu srandu, ale vlastne mňa, keď som nad tým vtedy dávno rozmýšľala, potom, čo za mnou Dušan prišiel, tak som a nevedela som vlastne, jak by som niečo takéto rozprávala, tak vlastne až v momente, keď ma napadlo toto formálne východisko, že vlastne ja nebudem rozprávať ten príbeh tým konvenčným spôsobom, tým, že teraz je takáto scéna, potom toto sa stalo, ale že vlastne nechám toho diváka vplúť do tej postavy bez prerušenia, bez strihu, proste napojiť sa na ňo jak v reálnom živote, jak v nejakej videohre, tak vlastne ten divák môže prechádzať aj momentami, ktoré automaticky nemusia mať začiatok, streda, koniec, ako v každej scéne proste potrebujete. Ale vlastne idete ďalej. Stále to ako pokračuje. Ako ten náš život. A to je niečo, čo nás vlastne potom dokáže bez toho, aby sme sa nejak veľmi ako snažili napojiť na tú postavu. A vlastne v momente, keď tá postava prežíva nejaké veci, na ktoré aj my nie sme absolútne pripravené, ani tá postava nie je na nich pripravená, tak my sme vlastne už ako keby už sa nevieme vlastne odstrihnúť. A to je to dôležité, pretože tam prichádza ten moment tej empatie. Takže preto to bolo pre mňa strašne dôležité vymysleť ten spôsob, ako vlastne byť blízko tomu otcovi. A ja som to robila tak, že sme najprv písali scenár, ja som si to ako predstavovala vlastne v tej hlave, ale nevedela som, ešte som si ako zakázala riešiť úplne technicky, konkrétne, jak to budeme robiť. A v momente teda, keď do toho procesu prišiel Adam Suzin, kameraman, tak sme vlastne začali riešiť, jak to spraviť a robili sme naozaj proste veľa rôznych testov. V tom ešte to nebol len Adam, ale aj vlastne steadicamista a človek, ktorý vlastne s nami vymýšľal vôbec celú tú technológiu tých jednozáberoviek, Filip Rybář. A my sme si robili niekoľkodňové testy, aby sme zistili, že či vôbec nejaké naše nápady, jak pôjde kamera, neviem, zo stropu, cez súdnu sieň, von z okna, tak to sme na to nejakým spôsobom museli prísť a prišli sme a bolo to vlastne z toho filmárskeho hľadiska strašne také ako vzrušujúce, by som povedala. Je ta technická stránka toho natáčení tě taky jako baví a uspokojuje, řešitý. Áno, akože ja nie som človek, ktorý teraz potrebuje akože točiť akčné filmy len preto, že kamera ide rýchlo niekde, ale mňa vlastne baví sa vlastne stále učiť a zisťovať ešte, jakým spôsobom sa niečo dá urobiť. Hlavne kvôli tomu, že potom, keď uvažujem nad nejakými ďalšími projektami a filmami a tak ďalej, tak vlastne mi to otvára možnosti. A čím viac človek možností má v každej profesii, tak vlastne tým rastie.
Vlastně není to tak dávno, co diváctvo ohromila série Adolescent, kde byl každý díl taky natočený na jeden záběr, dokonce prý teda i bez těch neviditelných střihů, ale opravdu na jeden záběr. A měla jsem, jako zaregistrovala jsem hodně takových debat, jak to lidi zkoumali, pitvali vlastně ty záběry a hádali, kde asi se ta kamera převěsila z jeřábu někomu na záda a tak. Vlastně ta technická stránka lidi hodně pohltila. Tak oni mali ešte ako o dosť väčší rozpočet. To asi ano. Hej. A pochopila jsem z toho, že to bylo vlastně hrozně velká výzva i pro ten herecký štáb, že vlastně oni to museli několikrát, každý ten díl vlastně se hrál, jako kdyby to bylo divadlo, jako kdyby to bylo v reálném čase. Jak to bylo u vás? Museli jste taky vlastně jet ty dlouhý záběry, asi jste měli taky předem hodně naskoušený, že jo, to nejde jako skúšať, jestli to vyjde pri tom natáčení. Áno, ono vlastne my sme postupne prišli na to, že my musíme robiť také, akože keď sme mali tie natáčacie dni, takže musíme robiť, že jeden deň bol ako skúšobný deň a potom na druhý deň sa to ako natočilo. A ten skúšobný deň bol, že tam boli herci, bola tam akože kamera crew a ja a vlastne sme si to všetko ako fyzicky proste naskúšali, lebo to nejde len o to, že kam idú herci a čo robia, ale kam idú voči tej kamere. Hej? Takže ono sa to musí nacvičiť ako taká ako choreografia. A vlastne je to točená skúška ako keby. A potom na druhý deň vlastne už všetci tak nejak ako majú to proste v tej aj muscle memory a už vlastne sa to aj dá natočiť, lebo my sme bohužiaľ mali obmedzený počet dní aj vzhľadom proste na rozpočet, takže my sme úplne nemali, jak v Adolescente, že majú, ja neviem, koľko 10 či koľko mali pokusov na ten jeden diel, tak to my sme mali proste jeden pokus. Akože jeden ten natáčací deň, mohli sme, ja neviem, ísť ten dlhý záber dvakrát, hej, ale áno, aj herci sa to museli takto ako naučiť a vlastne bolo to hlavne teda pre Milana a Dominiku dosť náročné, si myslím, ale myslím si, že aj vlastne... Pro Milana Ondríka a Dominiku Morávku. Áno. Představiteľe hlavných rolí. Áno, lebo proste oni jednak museli ako rozmýšľať technicky, kde majú byť, ako sa majú otočiť, proste, pretože tá akcia nebola len krátka, ale dlhá, takže všetky tie ako pohyby kamery voči hercom vlastne oni museli vedieť, čo sa tam deje, aby proste do seba nenarazili. Ale zároveň museli ako byť v tej postave a v tých emóciách a to je samozrejme veľmi ako náročné, preto tie skúšky boli dosť podstatné, ale tam neboli len tie skúšky, ale my sme sa aj predtým stretávali, my sme rozoberali proste každý jeden moment a vlastne aby aj oni sme vedeli, na čo sa tam ako napájame a čo sa tam vlastne v tých postavách deje. A potom my sme tam mali scény samozrejme aj s tou ich dcérou dvojročnou a tam to bolo tak, že že oni sa stretávali vlastne s tým dievčatkom, s tou Dominikou asi pol roka predtým, než sme vôbec začali natáčať, aby sa nejak ako zžili, aby sa skamarátili, aby tam bol nejaký vzťah vytvorený, lebo dvojročné dieťa proste nenarežírujete, akože čo má robiť a hovoriť. No ono v těch scénách se odehrávají opravdu vzhledem k tématu fakt veliký emoce u těch herců. Si představuji, že to muselo být hrozně těžký to třeba i jako zopakovat. A jak si ještě vlastně jenom za sebe můžu říct, že mám pocit, že to opravdu není taková formální vyhrávka, to, že jsou to ty jednozáběrové veliký scény, ale že opravdu to má takový jako dokumentární feel, jako že člověk opravdu hrozně snadno propadne té iluzi, že se to opravdu děje zrovna a že to není jako inscenovaný. Tak to je super, že si mala. No, měla jsem ten pocit teda. Jako je to... Jako... Ano, si jedna z prvých diváčok, takže já vlastně nevím. Ale... No, já jsem vlastně hrozně zvědavá, jak na to budou lidi reagovat, protože jako u mě to napojení na tu postavu toho otce bylo jako úplně instantní. Já myslím si, že i díky tomu, že jsme opravdu, ty si to pojmenovala takhle, že vplujeme s ním do toho, do toho, co se tam děje. A já jsem úplně měla pocit, že jsem jako vplula s ním do toho jeho života a až na konci mě to vlastně pustilo. Ale je to vlastně taky tíživý téma, že mám taky jako obavy, jestli to bude dostatečně divácký film, i když ještě jako chci říct, že tam vlastně, že tam nejsou žádný drastický scény, že na to, jako, že tam jde o to, že tam zemře dítě, tak to snad můžu prozradit, že my to tam jakoby nevidíme, ne? Jako nějak to jako nebulvár, jako není to, že by to nějak bulvárně zobrazilo jako vlastně tu tragédii. No ja som samozrejme ako však mám napozeraných veľa filmov aj veľmi tíživých a
A veľmi som nechcela, aby ten film bol iba taký, že teraz vám to dá nejakú záťaž a proste a s tou záťažou teraz musíte ako odísť. Naopak som sa snažila v tom filme vlastne vytvoriť ten drive toho filmu nie postavené na tej tragédii a na tej ťaživosti, ale vlastne na tom ako keby skúmaní samého seba, toho vzťahu a myslím si, že alebo aspoň dúfam, že to vlastne v tých divákoch tieto ako otázky vytvorí, že to, čo ma zaujíma ako diváka, prečo to idem sledovať ďalej, nie, že chcem si zase naložiť niečo hrozné, ale naopak chcem zistiť, prečo sa to stalo. Kto vlastne som, čo teraz vlastne sa stane ako s tým svetom, so mnou, s mojím vzťahom. A vybrala jsi teda herce, taky si říkala, že o nikom jiným si ani neuvažovala a že kdyby to on nemohl hrát, tak vůbec nevíš, co bys dělala. To je pravda. Lebo proste ono, však sa tu o tom bavíme, že tá rola je proste extrémne emočná a ja som tak slovenských hercov poznám a naozaj si myslím, že Milan Ondrík je absolútne ako výnimočný úkaz proste ako herec na Slovensku, aj v Čechách si myslím určite. A vlastne som vedela, že ja ani nepoznám herca, ktorí by dokázali ísť takto ako hlboko a takto ako nadreň tým svojim emóciám. A vedela som, že Milan to vie. Samozrejme nevedela som, že Milan pôjde takto úplne naplno do toho, lebo sám povedal, že to bola najťažšia rola v jeho živote, takže, ale myslím si, že sa nám podarilo vytvoriť si nejaké ako tam proste bezpečné miesto, napojenie, že on mal vlastne ako keby dobré podmienky na to, aby to ako dokázal. Samozrejme to muselo byť pre neho a viem, že to bolo pre neho ako strašne ťažké, ale on vedel, prečo to robí. Že tam je ten ako purpose, proste ten, že on chcel porozprávať tento príbeh čo najlepšie a čo najviac vlastne vznútra, pretože tiež vlastne sa strašne napojil na to, čo sa stalo alebo čo sa deje. Film teda bude soutěžit v sekci Horizonty na festivalu v Benátkách, což je jako báječný úplně úspěch. Budeš mít film na Ačkovém festivalu v soutěžní sekci. Co to pro tebe znamená? Jak se na to chystáš? No, znamená to samozrejme veľa, pretože to není len to, že tam je ten film. To je samozrejme skvelé a hrozne sa akože teším, ale znamená to, že ten film, že ten festival tomu filmu vlastne dáva život. A to je dôležité, že v momente, keď sa ako podarí odpremierovať film na jednom z týchto ako najväčších festivalov, ako sú proste Benátky, Cannes, Berlín, Toronto, Sundance, to je takých 5 ako najväčších, tak naozaj znamená to, že ten film potom bude cestovať, že už teraz vieme, že pôjde na ďalšie festivaly, že pôjde do ďalších teritórií, že vlastne ho uvidia diváci. A to je vlastne pre mňa ako autora to najdôležitejšie, lebo ako to je fajn byť, že vám zatleskajú a červený koberec je fajn, ale preto ja filmy nerobím. Ja ich robím hlavne preto, aby sa naozaj dostali k ľuďom. Ja viem, že pri tomto filme je to akože dosť ťažké, pretože ľudí ako môže odlákať tá ťažká téma, ale práve aj toto ako pomáha, že vlastne tí ľudia nejdú len na film o niečom, čom si prečítali nejaký ako bulvárny titulok, ale vedia, že idú možno aj na nejaký ako kvalitný film, dúfam. A to tie Benátky ako dávajú vlastne ten štempel toho, takže ja sa z toho ako veľmi teším, že sa toto podarilo a zároveň aj pre mňa to znamená ako profesne, že vlastne ja môžem ďalej robiť svoju profesiu, lebo ono to je také veľmi krehké v tejto profesii, že ten jeden film stojí veľa peňazí a je ťažké ho zafinancovať a vlastne vy každým filmom musíte ako preukázať, že na to máte a viete to a vlastne tie festivaly ako pomáhajú tomuto ako dokazovaniu, keby som to povedala v úvodzovkách, hej, tým všetkým proste fondom a tak ďalej, proste tým finančným inštitúciám, ktoré na to dávajú peniaze. Musíš to pořád dokazovat, že na to máš, že máš dost zkušeností? Jo.
A jak se cítíš jako relativně mladá filmařka, režisérka v našem kulturním prostředí? Jakou máš pozici? Máš pocit, že ty jsi u filmu Špína, když jsi vzpomínala na to, jak vznikal, tak si říkala, že vlastně nejdřív jste na Slovensku nedostali podporu od fondu, protože vlastně dvakrát. Ti starší pánové, co tam seděli, vlastně vůbec nechápali, proč bys měla točit film, který se týká toho, jak se mladá žena vyrovnává s následky znásilnění. A že prý ti řekli, že bys měla natočit hezký film o hezkém prvním sexu. Áno. O hambení. Hej, to bola dokonca aj oficiálna odpoveď fondu vtedy. To sa dá ešte stále vyhľadať v systéme. No, tak ale nakonec si dostala tu podporu v Česku a pak, když si se vrátila na Slovensko, tak už ti taky dali na áno, ten tak další pokus. nás podporil fond, áno, vtedy, takže ono vlastne to nejde bez tých fondov, ono proste málo sa to podľa mňa ľuďom vysvetľuje, jak to vlastne funguje v tomto odvetví, ale celá vlastne Európa funguje veľmi absolútne inak než Amerika. A potom to ľudia zamieňajú a hovoria, no vy ste tu vyžierky tých fondov a proste keď si to neviete sami, ale ono to je tak, že my vlastne sme strašne, žijeme na malom území s málo ľuďmi, ktorí hovoria jedným veľmi špecifickým jazykom. Hej? A teraz, keď si zoberieme iba Čechy, tak to je proste 10 miliónov. To je oproti tým veľkým marketom anglicko hovoriacich filmov alebo španielsko hovoriacich filmov proste absolútne nič. A ten film ale stojí rovnaké peniaze ako pre tie veľké markety. Tým pádom vlastne bez tej podpory štátu vlastne tie filmy sa ani nedajú natočiť. Proste my tu nemáme žiadnych mecenášov, ktorí by zaplatili proste takéto $1 000 000 proste na film. To sa proste nedieje. Ak vás niekto niekde podporí a dá si tam meno, tak vám dá pár tisíc, ale rozhodne nie peniaze, za ktoré sa reálne dajú točiť filmy. Takže vlastne celý model financovania filmov funguje tak, že vy robíte spolupráce medzi krajinami, tie sa volajú koprodukcie a vlastne každá tá produkcia v tej svojej krajine vlastne žiada ten štátny fond o peniaze a potom preto sa deje aj to, že ja mám napríklad poľského kameramana, pretože v Poľsku nám dali peniaze a to neznamená, že oni nám poslali peniaze. Oni dali peniaze sami sebe a zaplatia si svojich ľudí, ktorí vlastne pracujú na tom filme. Takisto ako v Čechách, keď dal Český fond, tak tiež neposlal peniaze na Slovensko, to sa ani nemôže, ale vlastne zaplatil českých ľudí, ktorí pracovali na tom filme. Tak to sa vlastne vytvárajú tie spolupráce. A vlastne teda smerujem. Mám potrebu vysvetliť, lebo strašne často sa stretávam s tým, že mi niekto ma obviňuje, že my ako umelci nie sme vlastne dosť dobrí v tom kapitalizme a nedokážeme si na tie filmy zarobiť tými samotnými filmami, ale ono proste, aj keď vyrobíte film, ktorý má obrovskú návštevnosť, tak vám to tie peniaze veľmi ťažko vráti. A na Slovensku, ja to aj teraz viem od producentov, ktorí mali veľmi, veľmi úspešné filmy, tak vlastne oni kým nemali proste 200,000 divákov, tak a nie, že boli na nule, ale boli v absolútnom mínuse. Ono to je proste filmy sú drahá vec, hej. Takže v momente, keď ja ako človek, ktorý robím filmy, tak samozrejme je to, není to given. Proste to, že som spravila jeden film, vlastne neznamená, že teraz už budem dostávať tie peniaze na tie filmy a už vlastne môžeme ísť ďalej. Vlastne každým filmom musím dokázať aj tým bývalým, teda, že aj ten posledný sa mi podaril a potom tým ďalším musím dokázať, že aj tento bude dobrý a proste aj s otcom sme nedostali na vývoj a nedostali sme, ja neviem, v Dánsku sme žiadali o koprodukciu v Dánsku pôvodne a tam mi povedali, že nie som dostatočne skúsená režisérka na takýto film, čo pre mňa bolo také zaujímavé, lebo som mala za sebou 2 celovečeráky, že teda už čo mám mať za sebou viac. Ale sa stretnem proste dosť často. Ešte na zásadní témata, to nebyly nejaký lehký konverzačky z obývákov. Áno, a proste ani v Dánsku, ktoré proste nemáme pocit, že by bolo nejaké tak tam mi povedali toto, takže neviem, často sa stane, že naopak, a dokonca niekedy je častejšie, že nedostaneme podporu, že to zamietnú a potom sa musí zase čakať. Takže ten jeden film, kým od toho zrodu do tej premiéry
proste trvá 5 rokov. A tak to proste je tunak, no. No a teď Otec je 2025 a Světlonoc 2022, tak to 3 roky od posledního filmu. No áno, ale ja som Otca začala robiť 2020. To je ďalšia vec, že jak vlastne ako musím fungovať, je, že ja nemôžem robiť len jeden projekt. Ja vlastne musím mať niekoľko projektov, z toho niekoľko z nich zomre na tom, že nedostanú podporu. Takýchto máme ako X a niekoľko sa tak ako pomaly vlastne dostane k tej realizácii. Ja som vlastne s Otcom začala to leto, kedy sme dotočili Svetlonoc. A potom ešte Svetlonoc som strihala a neviem čo, kým sa to dostalo von a mezi tým som vlastne písala Otca. A ty už teda seš ponořená zase do dalšího projektu. Můžeme o něm mluvit? Nemůžeme. Vůbec nic o něm nemůžeme říct? Ne. mám embargo, ale tak potom bude. Já doufám, že bude příležitost někdy se na to zeptat, protože to mě samozřejmě velmi zajímá. Tak se zeptám na tvoji práci v Americe, protože ty žiješ na půl v Praze a v New Yorku, ale točíš na Slovensku převážně. A taky si říkala, že tam točíš proto, že tam jsou lepší herci na Slovensku. Můžeš to rozvést? Tak to by som to úplně nepovedala, ak som to teda niekedy povedala. Ja som doteraz točila na Slovensku veľa aj kvôli tomu, že samozrejme, to myslím, že každý do istej miery chápe, že tým, že som v tej krajine vyrástla, stále s ňou mám veľmi úzky kontakt, aj keď žijem tu, tak nejakým spôsobom jej vnútorne proste mám pocit, že lepšie rozumiem. Aj čo sa týka nejakého ako temperamentu, aj čo sa týka nejakého spoločenského vlastne nejakej dynamiky a medziľudskej, tak tam mám pocit, že som proste viac doma. Neznamená to, že by som nevedela a nemohla natočiť film inde. To myslím, že by som mohla, keď akože bude mať dobrý správny materiál, ale je pravda, že až dokým teda neprišla táto nová vláda na Slovensku, tak som vlastne nemala dôvod nerobiť tie filmy na Slovensku. Pretože vlastne bolo ako skvelý aj model vlastne nejakej tej československej spolupráce, lebo všetky tie moje filmy neboli len slovenské, oni boli československé a aj dosť výrazne české, pretože tu sa robila celá postprodukcia. Ja som mala vlastne veľkú časť štábu, mám vždycky vlastne z Čiech, že je to naozaj vlastne, sú to československé projekty. České producenty máš. Áno. Takže mne to ako vyhovovalo vlastne byť stále v tomto ako československom vlastne nejakom móde nastavení. Teraz už si myslím, že už to nebude úplne pre mňa možné, takže sa musím rozhliadať trošku inde. Znamená to, že tím současným projektem, o kterém nemůžeme mluvit, se myslíš, stane něco, že ti to tam zavře nějaké možnosti? Dobře, tak pojďme si teda povídat o tvý práci v Americe, protože to je taky zajímavý. Ty tam máš agenty, velkou firmu, velký, jako, jestli to teda pořád platí, že tam zastupují umělecky. A tam to teda funguje zase úplně jinak, než tady ta práce nebo ten přístup k té práci. A kdybys měla nějak srovnat ty podmínky, jak ti to vlastně vyhovuje tam se o tu práci ucházet a být spojena s některými projekty, které se pak třeba nezrealizují, neustále vlastně jako taky dokazovat, že na to máš. No, tak to víc konkurenční prostředí. No absolútne, tam je to o mnoho väčšie, viac konkurenčné prostredie a hlavne úplne inak funguje. Mne trvalo niekoľko rokov vôbec to pochopiť. Jako iba. Lebo vy tam môžete mať akože veľkých agentov, ale oni vám nepovedia, že tuto takto to je a takto sa to deje. Proste tam sa ako predpokladá, že to človek vie, alebo sa to nejak ako sám naučí, pochopí a hlavne to je proste to, že človek má perspektívu len od seba, hej? Takže ľudia z Ameriky proste nepoznajú, že inde to funguje inak, takže tiež ako nečakajú, že ja vôbec nechápem, jak sa tam deje, ale už to teda chápem. a je to, ja samozrejme tam nie som v takej pozícii, ako som tu. Ja stále som tam v pozícii vlastne nejakej ako európskej indie director a vlastne to je aj často ťažké, že ja neviem, si ma vybere nejaká ako firma, produkcia niečo natočiť, ale potom dostanú stopku od štúdia, že nemám ako studio experience a tým pádom vlastne to dajú radšej niekomu, kto už točil ako film pre štúdio. Takže týmto sa človek ako, že musí vlastne prebojovať, že potrebujem, ako keby mi tí agenti hovoria si spraviť ten jeden ako projekt v tom anglickom jazyku tam
ideálne a potom už to je vlastne jednoduchšie. Uvidím. Musím povedať, že je to niekedy ako veľmi frustrujúce kvôli tomu, že síce v Hollywoode sú veľké peniaze a veľké mená, ale ako dokým vlastne nedostanete ten absolútny ako green light, tak vlastne sa všetko robí zadarmo. Hej, a ja často pracujem na niečom pol roka alebo rok, čo potom, keď proste prepadne, prebublá tam niekde, lebo samozrejme to proste tam tak funguje, že niečo ide, niečo nejde, každý proste rotuje s x projektami, tak vlastne sa to ako zahodí do koša, celá moja práca sa zahodí do koša a vlastne, keď ja nemám ako kredit ako scenaristka, ale že ja neviem, spolupracujem ako dramaturg so scenaristom alebo pracujem na nejakom ako co sa volá pitch, krásne slovo. Áno, tak a to pracujem často, ono to u nás sa tak ako nerobí, ale tam tie pitchingy sú vlastne ako v podstate disciplína. Ja tam vždycky vytváram ako 40-stranový obrázkový dokument s videami a obrázkami a neviem čo, pretože... Pitch je vlastne taká prezentácia. Ako prezentácia, áno. A ono to tam je tak, že jak tam proste nemajú na nič čas, tak namiesto toho, aby si čítali tie, jak tuto sa odovzdávajú explikácie a synopsie a neviem čo, a všetko sa vlastne ako píše a potom to tí ľudia ako čítajú a hodnotia, tak tam vlastne to všetko ja musím dať do nejakých 40 minút prezentácie, kde musím absolútne ako tým najlepším spôsobom, tak aby ako keby už ten film bol natočený, tak ho vlastne musím odprezentovať. A to je ako veľa práce, pretože dostávam 1000 ako rôznych prípomienok a tak ďalej. Takže je to taký ako boj v tej Amerike. Teraz tam mám jeden ako projekt, ktorý akože prvýkrát som bola zaplatená nejakou produkciou. Gratulujú. Konečne, lebo už vlastne som začala teraz to trošku ako robiť inak, že začínam tam ako prinášať vlastné projekty a vlastne prezentovať ich s tým, že si ich potom aj sama ako píšem alebo v nejakej spolupráci. A trošku som ako obmenila proste ten spôsob, jak tam idem pracovať. Aj kvôli tomu práve, že už vlastne na Slovensku teraz po tomto ďalšom projekte nechystám žiadne projekty, takže vlastne ďalšie veci, ktoré chystám, sú buď v Amerike, alebo tu v Čechách. A jaký projekt by si z té Americe ráda udělala? Co by tě tam lákalo? Je to ten, který třeba teď se nějak chystá? Áno. O něm můžeme mluvit? No, ono by sa to, ako nemôžem úplne to hovoriť konkrétne, pretože to ešte vzniká a proste ono, to tam tak funguje, že proste embargo, dokým si nepovieme, že ideme s tým von, hej. Ale sú to v podstate... Ja som tam začala spolupracovať s jednou scenaristkou, s ktorou robím, teraz mám jeden scenár, sme napísali vlastne zadarmo. To je ďalšia vec, že vlastne v Amerike že robíte taký takzvaný že spec. To znamená, že všetko sa vyrába ako zadarmo. Tuto to väčšinou funguje tak, že si podá na vývoj, na literárnu prípravu, že nejaké malé peniaze človek dostane, aby ako sa mohol venovať tej látke. Tam vlastne nedostane človek vôbec nič. Musí si to nejak proste doma sám na koleni ako vytvoriť a potom predáva vlastne ten ako projekt, ten scenár plus nejaký ako ten pitch a proste prezentáciu a tak ďalej a snaží sa si vlastne nájsť tých ako producentov. A v momente, keď má producentov, tak tí producenti sa snažia nájsť hercov a až na základe tých hercov sa ten projekt financuje. Že je to vlastne celé úplne naopak, hej. A vlastne veľakrát sa niečo vlastne rozsype práve na základe toho, že sa nenájde žiadny ako takzvaný valuable herec. To znamená herec, alebo herečka, na ktorý by tí ako finančníci proste dali tie peniaze. Hej. A akože čo je pre nich vlastne ten ako finančný benefit, že proste, ja neviem, bude tam hrať Brad Pitt, tak sa to proste zafinancuje, pretože všetci vedia, že to sa im vráti, keďže na Brada Pitta sa pôjdu ľudia pozrieť. Hej. Takže vlastne tam funguje tento ako star systém vo všetkých ohľadoch. A preto je o mnoho ťažšie v Amerike urobiť také filmy, ako robím tu napríklad. Ja nikdy ako nechcem úplne ako z Európy odísť, pretože takého otca by som si v Amerike v živote nemohla natočiť, si myslím, ak by to nehral nejaký práve Brad Pitt. Takže... To by mohol také, to by mohlo byť taký dobrý. Ale no, však jasné. Kľudne. Remake možno. Hej, no ale ja myslím, že tam by ma donútili, aby to všetko dobre dopadlo a nakoniec dieťa bolo živé, alebo ja neviem proste, že...
Je to možné. No, takže neviem, ale takže je to taký boj v tej Amerike tiež, ale proste tým, že aj tam mám taký druhý domov a vlastne môj manžel je odtiaľ, tak to nevzdávam. Už mám aj zelenú kartu a uvidím proste, jak to pôjde teraz celé. Tak jo, tak s tím se můžeme rozloučit. Ano. Já ti moc děkuju za povídání a ještě jednou hodně štěstí tobě s filmem Otec i s dalšíma tvýma projektama. Mrk. Ďakujem. Ahoj. Ahoj.